ja vám dám nič. Všetky periny, všetky madrace roztrám, rozpáram, Čo je už tak? Toto čo je? Čo je? Prečo mi sem vodíš civilov? Nadporučík Šimon Kováč. Dnes k vám nastupujem. A kto vás sem pridelil? Policajný prezident osobne. Jasné. Aha, takže už aj policajný prezident tuší, čo je Zora Stračinová zač a nasadí sem na to človeka. Ja myslím, že to s tým vôbec nesúvisí. Ja som iba doviezol Petru. Koho? Petru, Zorkinu vnúčku. Vrátil sa z Bratislavy. Odkiaľ poznáš vnúčku podozrivej Stračinovej, Kováč? Z pumpy. Ušiel je autobus, tak som ju doviezol. Počkaj, to nesedí. Čo robíš tu potom na tej oslave? Pozvali ma. Tak čo som má robiť? Jasne, ty vôbec tušíš, čo je tá osoba zač? Kto? Zorka. Kto je Zorka? Šéfka pašeráckej mafie. Všetok ilegálny tovar, ktorý sa prenesie cez hranice, nielen tu, ale v širokom okolí, ide cez ňu. A všetci tí, ktorí tam sedia, sú do toho namočení. Do poslednej nohy. Je to milá neškodná babka? Jasné, milá neškodná babka, tak ti niečo poviem. Dnes v noci sme zaistili auto s prerazenými číslami. Jej záť Emil je autoopravár a má autoopravovňu. Našli sme tortu, na ktorej je napísané Zorka. A tá milá neškodná babka má dnes narodeniny. Ešte stále máš pocit, že je to náhoda? Tak ja teda nie.